Sim, pra morar em Sagi vai ser punhalão, só vai com um chão-chão. Colo por azeri. Colo por azeri. Prvý súťaž, žiaci. Jale. Prvý súťaž, žiaci. Juri Žiaro. Juriš? A Juriš sa stretne teraz z... Pán Juriš sa stretne z... Hlavinom! Hlavina Devina! Hlavina Devina, alia Slavina! Dobre, druhé kolo. Teda, kdo sa ideš? Druhé kolo. Kliment Peťo! A stretli sa Rukodrtič! A stretli sa Rukodrtič! A stretne sa z... Slojko Jantič! S Pánom Paslom! Tretí zápas? Tycho, prosím, tretí zápas! Tretí zápas, prvý súper. Mikuláš Peter! A stretne sa Mikuláš? A pán Mikuláš sa stretne s... Tuto čiastke. Anko Jožo! Anko. A ostal nám tam? A ostal nám tam pán... Dánsky. Stránsky Mišo. A pán Stránsky sa stretne s porazením o štvrtko tretie miesto zo súboja Bajzik Paška. Tak tej, keď sa odohrá, tak toho dopíšeme potom. Takže pán Stránsky s porazením o tretie miesto. Potom dopíšeme.